Volám sa Lenka Semanová a som učiteľkou materskej školy s viac ako 14-ročnou pedagogickou praxou. Pre program Alfík sme sa rozhodli, pretože je to efektívny motivačný nástroj vo vyučovaní detí. Alfík nám skutočne pomáha pri vzdelávaní. Poďme sa na to pozrieť. Alfík je interaktívny program plný hier a aktivít, ktorý pomáha deťom vzdelávať sa zábavnou formou. Ponúka 12 typov rôznych úloh a viac ako 10 000 interaktívnych cvičení. Nájdete v ňom rozprávky, hádanky, slovnú zásobu z cudzích jazykov a interaktívne úlohy zo všetkých vzdelávacích oblastí. Otvorte deťom dvere do sveta vzdelávania. Vyskúšajte si Alfika na alfik.sk a získajte viac informácií.